Takže čaute a vítajte, zdravím vás za Johnny Hajzlpapír a vítajte pri mojom prvom dieli a zároveň aj prvom videu na tomto channeli. Keď náhodou budete vidieť, že mám iné meno ako na channeli, tak to je preto, že ja už som predtým natáčal. Predtým to som natáčal ešte dve videá, ktoré sa mi neuložili v Camtasy, tak teraz to natáčam cez Frapso a konečne dúfam, že sa mi to uloží, lebo ma inak šľahne. No, natáčam hru Orcs Must Die 2, kto ju pozná, môže si so mnou potom zahrať Origin a Steam dám do popisku videa aj hore, tam kde má byť cover foto na YouTube, lenže ja ho tam nemám. Ešte, dúfam, že ho tam budem mať, lebo pri mojej lenivosti to je hrúza niečo robiť a ja si sem rozmestním pasti zatiaľ. Pustíme si hordu, nech to ide trošku rýchlejšie. No takže neviem, čo by som mal povedať také. Predtým som natáčal na inom channeli, najprv som sa tam volal inak, potom sme to premenovali, lebo sme boli skupina. Potom teraz ma to tam omrzelo, lebo proste ma to omrzelo, ani neviem prečo. A proste idem od začiatku, lebo chcem ísť proste od začiatku. To je dôvod. Sem dám tieto chujusoviny, sem dám toto, tak to ich trošku rozmlátim. Tak. Ďalšie videjko bude asi BF4, možno, neviem. Podľa toho, či sa mi stiahnu tie 8 gigové updaty na DLCčka a toto, lebo som to strašne dlho nehral. Takže to bude vidno aj na mojich shooting skilloch. No poď. No a tak no. OK, čiže sem si dám ešte tento chujus. A dám si toto sem. No čo som to tam dal? No ja som tam dal haymakera. Ja som tam... A zabudol som si prepnúť aj na brokovnicu, lebo som štýlový. Ne, huš. Bum, zemri, vymri, hiccup. Umri na rakovinu, more, au, mám buchol. Dobre, asi neprehal poťak, ale nechcem skončiť hru bez plného života, to sa nedá proste. A tak no, čo by som ešte k tomu povedal také. Najväčší killing spree, alebo kill spree, alebo kifastoje som mal 15, sa mi zdá. No asi 15, tak nejako. Tak, teraz už som klikol dobre. Nie, to je 9. Tak. Takže Gčko a toto budú posledné hordy. 5, 6, no nič. Pick up. Chudáci ani sa sem nedostanú. Nemám na to penieži. Juj, hore, vymri. Dobre. Okej. Ináč už by mohla skončiť tá horda. Uvidíme, či sa tá ďalto dostane. 1, 2, final dance. A vyhrali sme. Dobre, takže dúfam, že sa vám toto videjko páčilo. Keď hej, dajte like, keď nie, tak radšej nič. A keď sa vám páčilo, tak dajte odber. Nezabudnite komentovať, to budem asi najradšej, keď budete komentovať. No, potom ten Steam nezabudnite pozrieť, potom mi môžete napísať,
čo by som mal natáčať, alebo či mám pokračovať z Orcs Must Die a keď tak to môžeme s kamarátom natáčať. Dobre, tak toto by bolo všetko asi. Teším sa na vás pri ďalšom videjku a čus!